Čau ľudia, to je Electrosipface, vítam vás pri novom videu. Dneska zasa naznačujeme Crafting Dead a môžeme sa do toho pustiť. Krížak, musím ísť na výpravu, lebo máme málo jedla, dobre? Čau, uvidíme sa za týždeň, alebo neviem, proste sa uvidíme. Čau. Dobre, idem. Wow. Dobre, máme prvú väžu. Musím sa dostať na vrch. Mína, dobre. Dobre. Chest. Heavy Soldiers West. Toto si poberieme, myslím si, že krížak sa poteší týmto veciam. A ideme ďalej. Fú. Dobre. Spider. Ne, zlý. Dobrý. Dobre ľudia, o chvíľku sme späť. Dobre, poďme sa pozrieť, čo je vnútri. Dole není nič. Tu je čestka. Wow. Toto je dosť jedla na... neviem. Na veľa. Už aj nemám na to plas, no nevadí, s ktorými to môžem nechať. Dobre ľudia, toto by už bol aj taký koniec videa. Zdieľajte, lajkujte, komentujte, nehejtujte. A čauky.